Ahoj, vítaj späť na mojom YouTube kanále, teším sa, že si tu a dnes to bude môj príbeh, ako som sa dostala od novinárčiny k aromaterapii. Najprv sa ale rozvoniam, to znamená môj krásny voňavý jasmín, je to esenciálny olej, vydestilovaný práve z kvetov jasmína. Vonia prenádherne a dodáva mi takéto sebavedomie a ženskosť. Ak ťa zaujíma aromaterapia viac a práve takéto prírodné vône, nezabudni si stiahnuť môj e-book zadarmo Rozvonie sa inak, ktorý nájdeš pod týmto videom, ktorý ti predstaví prírodné vône, ako sa v nich vyznať, ako si nájsť tie správne vône pre teba a čo je vlastne to tá aromaterapia a prírodná vôňa. Poďme pekne po poriadku. Ja už ako malé dievčatko som milovala písať. Bolo to jednoducho stále tak akoby vo mne. Ako dievčatko som si vyrábala rôzne časopisy, veľmi rada som čítala a veľmi rada som tvorila. A kedykoľvek sme potom aj mali v škole nejakú úlohu písať nejaký sloh, tak ja som cítila takéto šťastie a nadšenie, že môžem niečo tvoriť. A pamätám si, že ako 12-ročná nejak tak som si povedala, že ja sa stanem novinárkou a ono sa to naozaj aj tak stalo. Ja som naozaj išla na vysokú školu žurnalistiky a začala som písať do rôznych časopisov, okrem iného aj Notabene napríklad. 2 roky som pôsobila v ženskom časopise Ema, čo ma nesmierne bavilo, ale robila som to popri škole, tak bolo to celkom akoby dosť náročné. Po škole som sa ale nezamestnala nikde v novinách, ale našla som si prácu vo veľkom korporáte práve na komunikačnom oddelení a tam ma to tiež nesmierne bavilo, pretože sme boli výborná partia a pretože presne to bolo o tom, čo som milovala, to znamenalo zasa robiť nejaké kampane pre zamestnancov alebo spolupracovať s novinármi alebo proste pomáhať organizovať tlačovky, písať, robiť časopis zamestnanecký. To všetko bolo to, čo ma extrémne naplňalo. Potom samozrejme som sa vydala a prišlo moje prvé dieťa, prišlo druhé dieťa a ja som stále bola na materskej, lebo tak mi to akorát vychádzalo a ja som za niekoľko rokov nenapísala jednu jedinú čiarku. A potom prišiel ten zlom, kedy prišla do môjho života aromaterapia. A ten zlom nastal proste v jedno leto, kedy ja som bola naozaj veľa rokov už doma s deťmi a veľmi som na seba zabudla. Bola som úplne že vyflusnutá, pretože jediný môj self-care čas bol, že som raz, 2-krát do mesiaca sa išla sama na chvíľku prejsť. Inak stále s tými deťmi a stále len taká rutina, povinnosti a naozaj som cítila, že ja už chcem robiť niečo, čo naplňa aj mňa ako ženu, mňa ako proste Dominiku, že to nebola chyba samozrejme môjho muža, že sa to tak stalo, to bola chyba moja, pretože ja som totálne na seba zabudla. No a ja som v tom čase hľadala nejaké prírodné riešenie pre moju rodinu a prišla som na taký malinký workshop, ktorý sa volá Detská aromaterapia, kde mi vlastne ukázali, že môžem všetko v mojej klasickej lekárničke vymeniť za prírodné riešenia. A ja už vtedy som mala veľmi rada všetko takéto zdravšie, chcela som menej chémie v živote mojich detí, vlastne všetko to oštartovala narodenie môjho syna, i keď ja už predtým som milovala prírodné riešenia, pretože moja mamka vždy nám zdravo varila a dbala proste na to zdravie, pohyb a tak ďalej. Takže bolo to ako keby tak vo mne ukotvené, ale s tým dieťatkom narodeným, synom mojím, tak vtedy som si povedala, že že čo ešte viem urobiť také, aby to bolo zdravšie pre neho a menej chémie. A vtedy, keď som videla, že olejčiky esenciálne vlastne môžu mi pomôcť a urobiť mi prírodnú lekárničku, tak som si objednala svoju prvú štartsadu. I keď na začiatku som ju používala len ako keby na choroby a naozaj len keď sme boli chorí a ináč mi stála na poličke, takže ja som ju vtedy nevedela veľmi dobre používať. Ale v to leto, kedy ja som vlastne úplne bola vyflusnutá a začala som si viac o tej aromaterapii študovať, zistila som, že sa to dá používať aj na moje emócie. A tak som to vlastne začala aj využívať. Začala som si to kvapkať každé ráno do difúzera, začala som si robiť svoje vlastné rolončeky, nielen takéto kupované, hej, na nejaké emócie. Začala som sa pravidelne potierať, rozvoniavať, využívať tú aromaterapiu práve na takúto moju emočnú pohodu a čuduj sa svete, naozaj sa začali dieť veci. Ja som sa začala cítiť spokojnejšia, konečne ráno som mala niečo, že som robila len sama pre seba. Pripojila som si k tomu rituál čítania knihy, také pokojného rána.
a ja neviem, nejaké prechádzky, keď tak do toho. A už som vlastne mala pocit, že to ráno som urobila niečo pre seba len tým, že som si vlastne zapla difúzer, že som rozvonila tú rodinu, seba som rozvonila, dala som si minútku hlbokých nádychov. Mne to dodalo takú energiu a takú silu do toho života, že som videla neskutočnú zmenu na sebe. To takéto šťastie vnútorné, taká tá pohoda, menej som kričala na deti, cítila som sa spokojnejšia. Tešila som sa každý mesiac na môj voňavý balíček, pretože začala som si naozaj postupne tvoriť olejovú poličku. Využívať to nielen na choroby, ale aj na takú prevenciu, na doupratovania. Pretvárala som si domácnosť ešte na svoju low-tox domácnosť. Ma to naozaj veľmi, veľmi začalo baviť a mala som niečo takéto svoje. Začala som si o tom študovať, pozerať, počúvať webináre, knihy čítať a tak ma to pohltilo. Som o tom proste hovorila kamoška, keď to je úžasné, ak to použijem na to, ak sa mi to veľmi páči, že je to niečo, čo ma baví. A kamoška hovorí, vieš čo, ja už doteru poznám dlho, ja by som si to chcela u teba objednať. Je, že wow, super. Potom prišla ďalšia kamarátka, ktorá trápila sa vtedy s chorobkami detičiek. Ja som jej dala niečo na skúšku vyskúšať, ona povedala, vieš čo, ja si to chcem takisto objednať. A tretia kamarátka, tuto tiež z okolia, tiež si povedala, že vieš čo, ja už budem mať proste druhé dieťatko, ja by som chcela niečo do pôrodnice a takisto niečo také prírodné vlastne pre svoje deti, takisto chcela proste znižiť tú chémiu v ich živote. Takže to boli moje prvé 3 zákazničky, moje kamarátky, ktoré začali takto so mnou, ale v tom čase som si povedala, že tak to je iba také moje hobby, také to vôbec nebudem s tým ja nikdy pracovať, nikdy, ako to sa nestane nejaká moja práca. Ja som ani nechodila na nejaké porady tímové. Mňa ten Instagram veľmi lákal. Videla som to proste aj na iných babách, že robia ten Instagram, bavilo ma to sledovať, bavilo ma to pozerať, hej. Ja som ináč veľa aj YouTube pozerala ešte, keď bol môj syn maličký, to som milovala, hej, tie vlogerky a tak, ale na to som si ako vtedy netrúfla, takže hovorím si, Instagram, to je niečo, čo by mohlo byť fajn. A úplne si pamätám, že jedno ráno som si povedala, že idem skúsiť, jak sa nahráva takéto reelsko. A ja som vtedy ešte robila, že bola zima, boli Vianoce, alebo po Vianociach tesne tak nejako, 3,5 roka dozadu. A som si dala studenú vodu do lavora a chodila som tam vždy ráno vlastne na minútku, len po tie členky namočiť sa. A to bolo moje prvé reelsko, takže by si to zoscrollovali na môjom Instagrame, tak myslím, že to tam ešte stále je. A začala som vlastne robiť storky. Do mňa vošlo zasa také šťastie, že ja po x rokoch znova píšem, znova tvorím. To je ako my ženy, my potrebujeme tvoriť. My ženy potrebujeme, dávať tú kreativitu zo seba von. Každého baví niečo iné. Niekto rád pečie, niekto tak, ale hovorím, mňa to písanie veľmi bavilo. Takže ten Instagram bol taký, že pre radosť. A teraz, že aká téma? No veď milujem oleje, tak pustím sa do témy aromaterapie. A tak to vlastne začalo a začala som tvoriť konzistentne každý jeden deň, robiť videjka, vzdelávať o tom a zistila som, že mňa veľmi baví aj pomáhať druhým mamám v tom, aby neboli vyflusnuté mami, aby mali plno energie, aby si pomáhali, aby naozaj, keď ráno otvoria olejovú poličku, a na základe toho si vyberú olejčeky do svojho difuzéra a začnú vlastne sa rozvoniavať a oleje vlastne prechádzajú dýchaním do nášho tela, ovplyvňujú každú bunku v našom tele, ale zároveň to dýchanie, ten čuch je spojený s tou časťou mozgu, ktorá je zodpovedná za našu náladu. Takže tým dýchom, tou vôňou si menia tú náladu, to prežívanie, ktoré majú v sebe, že ma to nesmierne baví pomáhať druhým ženám a učiť vlastne ich, ako môžu znižovať toxickú záťaž u seba doma. Tak vlastne do môjho života prichádzalo viac a viac a viac klientov a až sa stalo to, že ja som sa vlastne nemusela vrácať niekde do roboty, do ktorej by som dochádzala, ale stala sa aromaterapia mojou prácou. Že ja mám v rukách nástroj, ktorý mi pomáha na to, aby som nemusela vyčkávať, aby som mohla hneď riešiť, keď náhodou nejakú nepohodu deti majú alebo my. A aby som mohla každý jeden deň si dopriať zdravé rituály, krásne sa prírodne rozvoniať, tak ako som ti ukazovala tento jasmín, hej, že ja to tu cítim pod nosom a ja úplne cítim, že hoď som dnes veľmi vyflusnutá, pretože to nahrávam v čase prvý školský týždeň, kedy, nemusíme si rozprávať, aký je prvý školský týždeň, tak úplne cítim taký ten príval tej energie a radosti, hej, že a to je také jednoduché toto používať. A je to super aj v tom, že počas dňa, keď niekde lietaš, tak to sa stále máš kabelke, hodíš to do kabelky a príde na teba nejaký stres, hej, že už máš pocit, že vybuchneš úplne,
tak sa zasa ponatíraš, ponadýchaš sa a krásne to vlastne funguje. A som za to veľmi, veľmi vďačná, pretože dnes naozaj moja práca je toto tu. Je moja obývačka, kde sa ráno zobudím, kde si potom môžem sadnúť, ale zároveň mám aj tú flexibilitu a voľnosť upraviť si ten pracovný čas podľa toho, ako ja práve potrebujem a nie ako práve potrebuje nejaký môj zamestnávateľ. To znamená, som tu pre svoje deti, pre svoju rodinu, viem ich odviesť, priviesť, postarať sa, keď náhodou musia ostať doma, nemáme žiadny stres, keď náhodou ochorejú, ja otváram svoju olejovú poličku, okamžite riešim, okamžite podporujem ten liečebný proces ich tela. Keď som ja vystresovaná, viem, čo mám okamžite použiť, takže cítim sa oveľa, oveľa lepšie a to je taký zlomový bod, kedy z tej takej vyflusnutej mamy som sa stala naozaj takouto spokojnou mamou, ktorá robí niečo, čo absolútne milujem. A zároveň to môže byť pre vás a pomáhať vám a učiť to aj vás a aj vám dávať tú možnosť byť spokojné, šťastné, nájsť si čas na seba aj v tejto hektickej veľkej dobe, kedy toho času fakt nie